Neviem, či sa už môžeme spojiť. Mali by sme mať priamo v bydlisku Patrika Rytmusa Vrbovského Jasminu Alagič, tiež Vrbovskú. Počujeme sa, Jasminka? Jasminka, počujeme sa? Počujeme sa. Zdravím vás do štúdia. Tu je Jasmina Alagič. Áno. Z Vrbovska zatiaľ. Ja sa momentálne nachádzam v bydlisku Patrika Rytmusa Vrbovského. A my o ňom vieme, že naozaj dodržiava taký zdravý životný štandard. Dovolím si povedať, že krabičkovú dietu má na dennom poriadku. Tak sa poďme pozrieť, že čo to také nájdeme. Takže krabičky už sú asi zjedené. Zostala tu... To je moja obľúbená. Kámo. Tak to je krabičková dieta. Dalo by sa povedať, že skôr nezostala, Jasmika. Ty si veľmi investigatívna, veľmi sa nám páči tvoj novinársky prístup. Čo by si tam ešte vedela nájsť? Ale prepáč, zistila si aj, keď je bola vyjedená konkrétne táto krásna čokoládová záležitosť? Bolo to v noci alebo cez deň? Dovolím si tvrdiť, podľa výškrabu skla, že bola vyžratá o polnoci. Poďme však ďalej. Podľa výškrabu. Poďme. Jej, no poďme. Do jeho najobľúbenejšej miestnosti. A to je šatník. Šatník plný tých najväčších skvostov. Mm-hmm. Šatník plný bielých tenisiek, ktoré malého Sanelka skoro stáli bývanie. Takže toto je ono.